Vítam nového videa, dneska budeme na Skyrinkom a kdo dá najrychlejší gól vyhráva. Dali sme aj najväčší buzník máme. A dám ty gól, tačaš dajú. Jo. Zatiaľ vyhrávam asi. No, kúkaj, koľko kilometrov. Ja som to nevidel, kámo. Dobre, tak to neplatí. Chcem skúsiť pinch a teraz kámo. Kámo, tak to keby bol gól reálne, tak kámo, to je tak 200. No poď. Ne. Adam, No, že ty natáčaš na YouTube? áno, natáčam. A jak sa tam volá? To jak? What? Dobre, tak povieme, že ja furt vyhrávam, lebo 19 km za hodinu, tak to je nič. Ja som dal tak 40. Dobre, 40, berem 40. Dáme, že 40 zatiaľ vyhráva niekto. Takže ja. To bolo tak 40. Sedemdesiat šesť, kámo. Adam. Koš, koľko? 86, kámo, okej. Kámo, poď pinch. Aha, tak to nebol až taký pinch. Kámo. Kámo. Ja viem, ja to poznám, kámo, ja viem dobre také rýchlo lopty dávať, nasadiť. No. Trošku si varíš, no, teraz. No, ja som nechcela freestyle. Kamo. Znaš? To chcel takhle vydabultovať. Double tapping. Toto bolo rýchle, kámo. 86 prekonáš podľa mňa. 99, kámo. Kámo, ne. Vyhrávam? Hej, vyhrávaš. Počkaj, dal som 5 minút? No dal, myslím. Dal som 5 minút? Tak to bola iba minúta. To nebude 99 viac. 96, Hm. kámo, to si deláš. Kámo, 96. Poď. Nie. Uá! Nie. Dobre. Ty vole. Ja to neviem dobre fliknúť. Come on, ne? Ne. Kamo. Kamo, GG. Ja to nedám.
Ja už neprekonám 99 podľa mňa. No toto nemôže byť 99 viac. Kamo. 90. Kamo, 98! Kamo! 98, čo ty žijeme? What? What? Keby sa to netečil, vieš, aký by som dal krásny gól rýchly. Nie. Kamo, ja mám 98, chápeš, no? Chápeš? Keď to je docela rýchlo, to by mohlo ísť, akože. 90! Kamo, what? Kamo, to... Kamo. Nádaš. No okej, tak to bolo rýchle. Kámo, to bolo rýchle. Poď. 107, yes! To bolo rýchle, ja som to vedel, to bolo rýchle. No, kámo, 107, yes, yes, yes. Ako sa cítiš? Zatiaľ 107 je rekord, kámo, to mám ja, jupi. Neviem, či prekonáš 107. Kámo, toto nič. Toto nič. Sa dal tyčku. Yes, ale sa to jak ma pustuješ, ešte ma bombneš. Neprekonáš už 107. OK, to bol bod 107 určite. O, 90. No, dobre. Odkedy pri tom počítači zase? Neviem, od 7. 97. 107 je rekord. To nech sa ideš, kámo. To je šlo rýchlo, kámo, ale to nemôžu, to je pod 107, 84. Kámo, ty si to leftol, čo mi sa... Keď si to zatiaľ nasadím jeden freestylik. Dám týčku. Ja mám spomenený. Adam, ja mám spomenený. Tak si ho otlum. Keď ho... tak... 94 som dal. Kam sa dal tapu, alebo čo to bolo? Poďme skúšať asi pinč. Skúšam to takto, počkám. Ja som to zle tečol. Poď naspäť do hry.
Poď naspäť do hry. Alebo dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite like, odber a čau. Čau, čau.